som si povedal, že no na čo budeme ja nahrávať pesničky mm. a keď to v tom rádiu ne, nepustia a bude 10 pesniček a hup a idem vydať CD. Pred rokmi hrali jeho songy rádia, no aj napriek tomu sa nedal na kariéru hudobníka a speváka, začal podnikať. Vítajte v podcaste Destiny of Musician, osud muzikanta, osud hudobníka. No a môjim dnešným hosťom je hudobník Zozemplína z Vranova na Topľou, Fero Fabián. Fero, vítaj. Ďakujem krásne za pozvanie, aj Smer. za úvod. Som rád, že si došiel. Skôr ne sa dostaneme k tvojmu osudu, hudobníka, tak navrhujem, aby sme dali aj pre našich poslucháčov a divákov taký krátky test, taký krátky kvíz, aby sme ťa trošku spoznali. 5 otázok. Neno, mesto, Ehej, a 5 úprimných odpovedí. Súhlasíš? Fúha. Ideme na to. No, dobre. Takže, ak by si mal stráviť deň s ktoroukoľvek známou osobnosťou, koho by si si vybral a prečo? Vlasta Redu. Prečo? No tak, ja neviem, 98. rok a od vtedy jednoducho ten človek na mňa stále rovnako pôsobí. Ten taký echt, taký folkový, rokový, taký ozajstný muzikant proste. Aký bol pre teba najväčší životný milník, ktorý ťa výrazne zmenil a posunul dopredu? Je, ja, najväčší mílnik. Mm -hmm. To sú mi veci. Skús. A ne, nemôže sa. to byť, že nemám milník. Môže byť. Tak asi, Ale každý nejak asi mylí. poviem to, že, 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 som si jednoducho povedal, že aj just zložím si vlastnú pesničku a nahrám ju a podarilo sa ju nahrať v štúdiu tak, že sme vlastne ju poslali do toho a dostali sme sa do finále rok, rok FM Festu 97. Uh -huh. To bol song ešte, že? Áno, odtedy vlastne robím iba vlastné veci. O ňom sa ešte porozprávame. Ostaneme pri tom kvíze, ktorá činnosti prináša najviac radosti a pocit naplnenia? Tak to je samozrejme, že spievanie. Takže si nás neprekvapil. Ak by si mal jediné pravidlo, ktorým by si mohol riadiť svet, čo by si nariadil? Čo by to bolo? Ja aj tak, ja neviem, asi hádam nejak tú nenásytnosť zastaviť, ale neviem si predstaviť, ako by som to dokázal, aby ľudia neboli nenásytní. Uh -huh. Keby si sa mohol naučiť niečo nové, čo by to bolo a prečo? Určite by som chcel ovládať nástroj profesionálne, takže by som sa pustil do štúdia normálne, že konzervatórium, noty a skladba, pretože ja som čistý amatér stále. Takže gitara je ten nástroj, ktorý neuvládaš profesionálne, hovoríš? No všetko, čo robím na gitare, je také intuitívne. Jasné, že akordy a nejaké tie stupnice a všetko to už som sa naučil za tie roky, mm -hmm. ale normálne túžim po jednej veci, že pánečku, vojsť do toho tak, že by som bol proste jak Juro Buriana, alebo neviem tie tvoje songy zneli z rádia. Ja si pamätám, že vtedy bolo Rock FM, tuším, že to hralo. Možno, že Rádio Kix, neviem, slovenský rozhlas. Hrali to viaceré rádia, lebo to boli také slovenské hit parády. A ja som bol prekvapený, že ja niekde v ja neviem, Martine, v Rebeke som mm. na prvom mieste Dokonca 20 týždňov. Takže som sa tam ocitol a tak v tom rádiu boli celí happy, že som uh -huh. prišiel, že ma vidia. Boli to príjemné veci, ja si to veľmi dobre pamätám vtedy. A teda tá otázka z úvodu, prečo si nepokračoval ďalej, lebo muzikanti a speváci sa chcú dostať do rádia, kde by sa tie dvere otvorili vtedy. Ako sa otvorili tie dvere a prečo si vlastne nevyužil a nevošiel ďalej? No v 99. to bola Forza, ktorá mi ponúkla spoluprácu ako vydavateľstvo. A tá zmluva zostala na stole ležať. Podľa mňa to bola taká zmluva, že pre také nejaké mladé ročníky aj že nie pre mňa. Uh -huh. Lebo ja som už niečo malo dohraté, odžité aj som vlastne živil rodinu a tá zmluva mi neprinašala nič. A ja som to stopol a myslím, že som urobil dobre že som sa nezaviazal takto a mohol som slobodne fungovať ďalej. Lenže rok 2000, 2001, 2, kedy sme sa pustili do nahrávania s novou partiou ľudí v Košiciach, Robotkač, Marian Čekovský, Peter Bič, Tomi Okres, to sa nahrával, nahrávalo, sa to veľmi skvelé a rýchlo s nimi. Hej. Donesol som pesničku, rata, ta, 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 ta. ta. A no tak si to skúsme zahrať, pol hodinu sme si to zocvičili a, a nahrávka bola na svete. Takže takto vzniklo 10-15 pesničiek. No ale už tá snaha dostať to do médií, do rádií, sa niekde tak nejak začala zakopávať, že bez vydavateľa, bez podpory, bez toho už ťa nezahráme, už ťa nepustíme, zmenila sa ja neviem, štruktúra vysielacia v rádiách, že, že proste už sa to nedalo. V tom nehrali. Uh -huh, uh -huh. Už keby... Čiže ty, ty si sa s tou prvou pesničkou dostal, potom prišla tá zmluva, kde si sa nechcel upísať. No, a viac potom menej... už bez tej zmluvy sa ťažko presadzovalo. No, viac menej som si povedal, že no, na čo budeme ja nahrávať pesničky? Uh -huh. A keď to v tom rádiu ne, nepustia, veď to má... Pre mňa to je jediný zmysel, hej? Uh -huh. že a poviem, hra, hrajú moju pesničku. že a bude nejaká reakcia, že v niekomu sa páči a že to je taká spätná väzba, ktorú potrebuje muzikant. Jasne. Čiže dal si sa na podnikanie, v čom si začal podnikať, bolo ťažké sa presadiť. Už predtým som podnikal. Ja som mm -hmm. najstarší podnikateľ na Slovensku. <laughs> Asi mesiac po revolúcii som si vybalal živnosť, mm -hmm. no a vtedy na ihličkovej tlačiarni mi vytlačili v Michalovciach živnostenský list ma hádam prvý šok bol, že účet mám mať vlastný a že mm. pečiatku a vy yes, mám, yes, viete yes, vystaviť yes. faktúru. <laughs> Však samozrejme. No a tak to podnikanie nebolo nič extra. To Ja som v podstate bol, a bol servisák, robil som v oblasti kopíriek, potom počítače a rozširoval som potom aj na predajní sortiment všetky tie školské, kancelárske veci, takže ono to tak nejak do toho roku 2000 rástlo, hej, expandovalo, expandovalo a potom prišla rodina a ja som si povedal, prednosť bude expanzia firmy alebo budeme tu takto pekne o detičky sa starať. A tak som dal prednosť rodine, že nerutujem. Čiže si rodinný typ. Áno, áno. Z roboty domov, domov mm -hmm. a potom nase do mm -hmm. roboty. Ale večer, čo večer stále s tou za gitarou v tej svojej špikni strávim. Čiže hudba sa ťahla popri tom, ako si pracoval, ako si podnikal. Nez, nebolo to tak, že by si gitaru zamkol nie, a venoval sa len práci a rodine. Nie, moje deti tancovali na moje pesničky, e, tie detské pesničky, mm. hej, keď proste e, má dieťa 3-4 roky a mu zahráš pesničku len tak z brucha, že proste e, takú detskú, hej, takú... Tak, to ma inšpirovali tie deti, uh -huh. tak som skladal detské pesničky. Uh -huh. Dokonca jedna je taká, že aj sa nekam dostala do, do knižky e, na cd a dopravná výchova. výchova. Uh -huh. okay. Dobre, a ty si sa vlastne po tých rokoch vrátil aj k tej takej tvorbe pre dospelých, možno, ako, keď by som to mal, mal nazvať. Čo, čo je to vlastne za, za hudbu, keby si ju mal tak uh, popí, opísať, alebo nechcem povedať, že zaškatulkovať. Uh, si rocker folkový. Určite som rocker, to ja, kým som mal tie dlhé vlasy, mm. tak to bol požitok pre mňa schmatnúť stojan s mikrofonom a proste mávať tými vlasmi a poriadne nadúpané skladby, najprv s Mahagonom, potom Fabiola, už to bolo také trošku pop. Mm. Ja ťa registrujem od tej Fabioliáš, no, čiže no. už to bolo také popovejšie. No a, no a potom tá 20 ročná dovolenka, materská dovolenka, mm lebo deti chceli ísť na výlet, deti chceli ísť na plávaren, deti chceli ísť do lesa, na bicykli a to proste som tomu venoval čas. No a ak to vyrástlo, tak už teraz otecko je pre nich v podstate trapas, trapoš, či ako, okay. a otec, ste, my s tebou nikam nejdeme. Lebo sú to baby, hej, yes, to sú yes, dve baby. Také bytosti zvláštne. Jelka a Zinka, a jedna má 20 a druhá má 15. O, už veľké. Takže mm. už keď pôjdem do domu a že sa pozdravím, tak už sa nikto neodzdraví. Hej. Mm -hmm. Už musím zamávať, halo, a sluchátko sa posunie z ucha, a že čo je? Nič, mm -hmm. som sa chcel pozdraviť. Ahoj. A nadpäť sluchátko. <laughs> Jasne. Koľko si tak naskladal tých pesničiek? Uh, takých, ktoré možno, že by si povedal, že toto je hneď také, že idem to robiť. Uh... Joj, no. Veľa? Hej, tak uh... Keď vyťahnem najstarší šanónik, uh -huh. aj najstaršie nahrávky, také demo, aj až po ten najnovší, tak to je taká 50-ka dobrá. Hej? Fú, tak to je dosť. No. Že máš to tak pekne roztriedené a nachystané? Že... No, áno, áno. To som bol vlastne e, e, nútený niečo robiť, lebo mi tie baby vyrástli uh -huh. a hovorím si, no tak to, ff, gitaru si zavesil na klinec a takto nejak to chýba, ten mm -hmm. zmysel života. Hej? A ak som sa k tomu vrátil, tak som zistil, že to, to je to práve orechové a späť sa venovať. A čo bol ten moment, keď si si povedal, že vytianeš z tých šuflíkov tie nápady a že začneš to opäť nahrávať s muzikantmi, aby to malo taký ten finálny to... efekt. A... To je a také deja vu, že to si nevieš predstaviť. To proste, keď sa nahrávala v 97. v Br Br Bratislave pesnička Ešte, mm -hmm. Tak my sme sa tam dotrepali s Robom Tkáčom, s Ondrom a basu hral Andy Majerník. Mm. To všetko v Michalovciach sa dialo, mm. ja som tu doma vlastne. Hej. To je tá Fabiola vlastne. Áno, tak e, sme sa tam dotrepali na nočné nahrávanie a to sme tam to nahrali za pol hodiny. Takže potom už bolo len debata, debačák s, s Ďurom Kupcom, ktorý tam sedel za pultom. A tu chvíľa, tam chvíľa a Juraj, Juraj Kupec zahral niečo na gitare, dohral niečo do skladby, potom do klavíra čo dohral, do inej skladby. Mm -hmm. A ja si tak hovorím, bože môj, tak toto je to, tá krvná skupina, čo ja hľadám. Že to je ten taký, taký hardrockový typek. Hej. Mm -hmm. No. A keď pred dvoma rokmi ja som šnorlichal, že s kým to nahrám, kto mi nahrá solo do tejto pesničky, kto mi nahrá tú pesničku v shuffle tempe, tak aby to bolo fajn, že dobre zahráte, No a nebolo s kým, tak e, s takou dušičkou som si povedal, no tento človek už medzi tým sa stal slávny producent roka, všetkými možnými esami spolupracoval, však chadám si spomene na mňa. Mm -hmm. hej. Tak som mu napísal, poslal som mu demače a v podstate o mesiac bola nová verzia pesničky ešte. Pamätal hej. si ťa? Pamätal si, hej. Tak sme jednoducho skonštatovali, No ja v tom vidím potenciál, takže ideme uh -huh. na to. Super. A uh, nahral mi uh, úplne celý song hej, od a uh -huh. doset. Ja som mu poslal demo na španielke s mikrofonom. Tak jak tu sedím, uh -huh. tak som doma sa nahral na, na, na mobil, uh -huh. aby videl, že čo som zážel a jak to cítim. A pesnička bola v timeline urobená. Uh, proste sloha, referen, sloha, referen, solo, záver. A on do toho vstúpil, do tej vlastne, on tomu hovorí, že však ty si mi poslal hotovú pesničku. Ja hovorím, ako to, však mm. ty si ju dokončil. Mm. Nie, to ja som už len vyšperkoval. <laughs> to je tvoja pesnička. Jasne, to sú po a ľudia. tak, sme úžasný. si tak uh, hladká liega, že mm. týre, ale však ty si z toho urobil tú zrelú paradajku. No, no, ja som no. ja som ti poslal zelenú paradajku a mm. ty si z toho urobil krásnu červenú rajčinu. Mm. No ale aj tak tá korunka musí byť, hej, že tu, tu musíš dobre zaspievať. Mm. No a tak trošku som sa musel prefackať, hej, aj on ma prefackal, že ten spev fakt musí byť dobrý a nespoľať sa na štúdio a na nejaké, že melodajny a, mm. a strihanie a nič, to proste nič nepomáhalo. Takým som si tak privykol na to, že čo to chce, aby som zaspeval na jednu šupu hej, pesničku, aby to bolo v rytme, aby to bolo ladené, aby mm. to malo atmosféru akú chcem mať, tak na to som si trošku musel zvykať. A to po každej novej skladbe sme si povedali, super to je, ideme hore kopcom. Že neklesáme, ale ideme hore. Tak, to som spokojný. Čiže koľko ste nahrali vlastne veci teraz? 18. track máme. Hotový. 18. track, hej. A to chcete nejak ako CD-čko vydať alebo, alebo postupne to dávať do, do online? Však, áno, prostoru, áno, hej? keď som prišiel, s tou novou pesničkou uh -huh. naspäťte do rády a však vieš kedy, tak moja túžba a myšlienka bola na že dám dokopy 10 pesničiek, uh -huh. hoci vyťahnem tie staré, ano. dve, tri, ano. ale aj tie nové a bude 10 pesničiek a húb sa a idem vydať CD. No ale ten rok 21, 2, 3, uh -huh. 4, proste zrazu som mal pocit, že to je ako, že čo s tým CDčkom ja budem robiť? Uh -huh. Však cd sa už v... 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 ani nevydávajú, hej? Už len tak, akože bodaj by som mal niečo v ruke. E, tak som dal prednosť tomu, že nie, baví ma toto, rob toto, čo ťa baví, sadni si večer s gitarou a skús urobiť novú pesničku. Tú, ktorú si ráno o tretej v priposteli ďalšia mm. gitara sa ti snívala mm. a nahral si si a takto s z ľahkosťou z teba ten sen vyšiel a skús na tom porobiť. No a takto pekne, krásne vznikali nové pesničky. A... Čiže máš nápady stále, stále je, je vlastne, ide to z teba a máš inšpiráciu, čo, čo ťa tak inšpiruje najviac. Musí to byť také, že prirodzené. Ja tomu hovorím, že tak ako človek prirodzene dýcha, mm -hmm. tak tá pesnička musí z neho výjsť tak prirodzene. Hej? No a keď takú melódiu mám... A vôbec sa nesnažím o to, že počkaj zase GCD a na čo... Však to je podobné ako to mm. predtým. Nezájem, nevadí. Že už aj Števo Baláš, mi povieš, zase to isté. Však to je taká istá ako predtým. Ale nie je taká istá. <laughs> Hej, ja mám aranž v hlave, <laughs> kde to pracuje úplne mm. na inej taktovačke Jasne. a to nebude taká istá pesnička. Čo, že to bude na tých troch chvíľach? Nevadí. Proste ide o to aby ten výsledok, hej, okay. hej, však aj, aj Suzy Quattro má I love is your life, a potom mm. da, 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 da", a proste takéto uh, lajtové pesničky sa podobajú jedna na druhú, človek si pomáha, že to je tá, ale nie, však to je tá iná. No. Smoky má 90 no. podobných pesničiek. No jedna z nich je ale tá najkrajšia. A o to sa snažím, že tak teraz to z teba vyšlo tak prirodzene, tak ľahulinko, že to má aj potenciál. Mm -hmm. Minula som tu mal Láca Jakubčiaka, takisto, takisto muzikant, píše si sám vlastné veci, sám si aj textuje. Čo som vravil, že mu závidím, ja textovať neviem, ako je to u teba. Píše si aj texty sám, alebo si máš proste, viem, že píše ti baláš, tak prídeš za ním a povieš mu tému, zadaš mu tému, alebo on navrhne podľa toho, ako ten song na neho pôsobí, ako to máte. Ja mu poviem text, že už Aha. som ho zložil. Hej. No, tak poviem mu prvú vetu, druhú vetu a on mi povie, že už prestaň. Budem na tom robiť okay. a to, čo si tam, toto nebude, ani toto, ani toto, to ti vyhodím, lebo to... Takže on ma zruší doslova. Mm, hej. Mm. Ja napíšem text, niektorí si jednoducho tak nejak, že vydupem, že už je tam text mm. Ešte mi prosím ťa dopíš treťu slohu a tak uh -huh. to vyfinalizuj. Dokončí. Mám rád tie pesničky, lebo to je naozaj bomba vec, keď spievaš vlastný text. Okay, jasne. A, a keď vzniká ten song u teba, tak hneď aj s textom? Alebo najprv tá melódia a potom tam dopasuješ tie slova, že čo asi tá atmosféra by mala hovoriť tomu poslucháčovi? D D ten sen, to je melódia. Hej. Uh -huh. Mne sa sníva celá pesnička, jak som na nejakom, ja neviem, bože, niekde na vo Vembli uh -huh. a tam hrám a toto všetko to tam tak znieje a tá pesnička je krásna. No a toto, keď sa mi takto sníva, tak si to zahumkám ráno alebo nad ránom sú tie myšlienky také, také ako keby od, odhalené, uh -huh. ako keby nahé a sú také jemné, okay. čisté. No a takto vznikne pesnička nová na základe melódie. Ale potom môže byť aj iná verzia, aj sú také, že si poviem, bože môj, to je krásna téma, toto chcem. Vieš, toto je... Teraz budem zoširšia trošku vulgarizmy, ako mm. oslava nechutnosti a, a všetkých tých takých ohyzdností, mm. to ma neberie proste. Ja stále mám pocit, že hudba má kultivovať aj ducha. Hej. A keď hľadám tému, o, ktorom, o ktorej by som chcel písať, tak chcem byť presne na opačnej strane brehu. Si všetci bavte sa, skáčte a robte pri piatike a, a neviem, no proste taká tá neviazaná zábava, ale ja chcem písať o tom, jak je, jak je mi dobre, keď sedím v záhrade a počúvam vtáku. Uh -huh. No a preto vznikli tie tajné brány. Uh -huh. Sú niekde príležitosti záhrade, alebo vidieť ťa naživo možno, uh -huh. alebo aby sme tých našich poslucháčov a divákov trošku aj tak navnadili. Keď sme ich dnes navnadili a pod videom budú samozrejme aj linky na tvoju tvorbu, ktorú keď si vypočujú a budú ťa chcieť vidieť možno naživo, tak či sa to dá a kde. Budúci rok by sme mali robiť šnúru s tou kapelou Fabian Orchestra. Ďakujem pekne, že si prišiel do Destiny of Musician, do osudového hudobníka. Trošku sme načrtli toho tvojho osudu. Bolo by ešte o čom určite rozprávať. Ja, skočím do Michael Bolton bol vo Švedsku a je po porážke, rozprávať nevie. Už mm. ho tam musia na to pódium doslova prikotúľať. A začala hrať kapela a on zaspieval tak ako za mladá. Že 80 život, ročný hej. chlap, tak ja som mladík, tak mm. ja preskakujem ploty stále. Super. Tak. Takže ešte raz ďakujem pekne. Drž sa. Ja ďakujem. Že si došiel a samozrejme vám, milí diváci, poslucháči, pripomínam, že nás môžete sledovať na YouTube, na našom kanáli a takisto vo zvuku cez Spotify. Teším sa na vás pri ďalšej epizóde podcastu Destiny of Musician. Majte sa pekne.